tomto daždivom počasí to nebudeme mať vôbec jednoduché. Vítajte, milí diváci, ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Pacific Drive. Budeme pokračovať ďalej. No a čo na to povedať? Sme rovno v akcii, milí diváci. Nevieme sa dočkať, máme tu dokonca handbrake. Znamená, že by sme mali hneď zabrzdiť. Dal som sa zatiaľ na to CTRL. Moc mi to nevyhovuje, ale uvidíme. Takže. Čo je pre nás najdôležitejšie, milí diváci, fajn noví? Vítejte samozrejme na našom kanále. Ďakujem, že ste prišli. Noví diváci, 7. V tomto prípade je pre nás dôležité nájsť nejakú... Potrebujeme nájsť elektroniku. Ale teda hodne prší. Počkaj, ja možno môžem zapnúť aj toto. Nie, že by to niečo robilo. Podľa mňa to nie je rozdiel. To vyzerá ako v nejakom filme, ten dážď. Dobre, tu máme nejaké... Prach z prosté anomálie, milí diváci. Fajnový. Dobre, niečo by tu malo byť. Ináč nemáme veľa bodov, odkiaľ môžeme získať to, aby sme mohli ísť domov. To mi prípada nebezpečné celkom. Aha. Už sa musím naučiť, že budem musieť robiť vždycky toto. Dobre, ideme troška prehľadávať. Potrebovali by sme získať... Čakaj, kde to bolo? Potrebovali by sme získať hlavne... Dá sa povedať, oh my god, tu je celkom silná radiácia, do frasa tam! To nie je moc bezpečná situácia. Počkaj, tu sme len prešli takto krížom, dobre. Dúfam, že mi niekto odpálkuje auto preč. Vypáčime. Počkaj, ja nemám Impact Hammer so sebou. To nie je možné. Dobre, takže sme skončili. Dá sa povedať. A našiel som auto na prvý pokus. Nice! Dobre, ideme ďalej. Impact Hammer som teda nebral. Takže ho nemáme. No, zatiaľ v tejto oblasti sme nič nenašli v podstate. Ale budeme hľadať, dokedy nenájdeme. To nevyzerá dobre, kámo. Zdá sa, že nám to jemne skratovalo autíčko. Možno nás to aj nabilo jemne. Dobre, tu si môžeme vystúpiť. Lebo tu môžeme... získať nejaké materiály možno. Nič moc tam není. Nie je to úplne to, čo si predstavujem. Potrebujem elektroniku získať v tomto rane, ale... Možno bude tu? Elektronika, poď k tatínkovi. Není tu. Škoda. Vehikl. Armored door, ale čo nepovieš? Termoskopický kryštál, tu nejaká špecialitka. Asi som si mal spraviť ten oný, lebo tu je aj veľa týchto plazmových... Kde mám auto? Á, tu. Plazmových vecičiek je tu celkom dosť. Dáme si to rovno sem všetko. Čiže ja to môžem vlastne spraviť. Nemôžem to spraviť. Tento skraper je už na konci svojej... životnosti, takže neviem, či si nemám zobrať
hněď za sebou druhý. No nevím, zatěl se mi tento run až tak nepozdává, milí diváci fajnového charakteru. Děkujem, že sledujete tento kanál, mě se budete mít do komentárov napísať, ako se vám zatěl páči tato séria. Samozřejmě boli tam nějaké věci, že jako jsem auto opravoval, mohli jsme si dať jeden díl opravování auta. Ale nič moc som tam nezískal také, aby som spravil z toho jeden celý diel, pretože je to celkom problematické na sejvovanie, vy vlastne v tomto ráne by ste nemali sejvnúť absolútne nič, takže jau, to bolí troška. Takže je to výhodnejšie, ako keby keď budeme mať nejaké novinky z toho spraviť, tak upravovací diel, alebo ako to nazvať? Chápeš, ako to myslím? Dobre, čiže tu by niečo malo byť, pokiaľ viem, naľavo. To by malo byť niekde tu. Čo to je? To je nejaká futbalová bránka asi. To sa mi ako niečo ukazovalo. Same fatamorgány, milí diváci, sa tu na mňa vyrodujú. OK, tu je domček. Tento som chcel pozrieť. Bože, ja sa nebudem vedieť vrátiť. Ale to je problémik. Tu by mohla byť nejaká... Vám, že tu nebude treba zobrať... Čakaj, refrigerator? Tu je dosť veľa jedla. Refrigerator sa dá ale aj rozbiť, že? Nedá sa rozbiť. Prečo? To nie je dobré, že sa nedá rozbiť. Dúfam, že tu nebudem potrebať impact hammer. Počkaj, nemám pri sebe fléru? Ja by som asi mal... Idem si po fléru. Neviem, či by som sa nemal dojsť rovno s autom. Ale asi nie, ale tak... Čo je toto? Grill? Pretože ja sa na 100% stratím, že... To auto potom nebudeme nájsť. Čo je tuto? Žiadno malý a kámo. Tak pri tej by som asi nemal zostávať. Počkaj. Našťastie tu mám navigáciu, že kde je auto. Slečná anomália si tu robí po svojom veci. Počkaj, však to mi tam šlahá pri to auto, tá elektrická fázerovina. To asi nie je moc dobré, by som povedal. Poďme to skúsiť. Troška proste dostať bližšie pri ten domček. Aj keď by sme mali cestu do nejaký lesíček. What? Počkaj, to som rozbil, som si myslel, že sa to nebude dať. Bola nejaká lavička iba, to je v pohode. Dobre, sme blízko toho domu. Zoberiem si fléru asi. Lebo ja tu nič nevidím, nemal som nič tme, ono sa dá ísť aj cez deň. Dajte mi fléru, jednu. Neviem ako sa berie jedna, takže zoberiem všetky. Async to the slot. Number 2. Do akcie. Bum. Dobre. Už sa to zapaluje. Ja neviem tú fléru zapáliť, popravde. To na čo mi je? Á, už mám. Výborne. Rádio, yes, to by mohli byť tieto. Šunkové chleby z rádia. Druhý skraper. Bude to elektronika? Batéria, elektronika, o môj bože! To je ono, čo som naozaj potreboval. Dobre, zoberieme fléru. Elektroniku, toto... Celú misiu máme splnenú, môžeme ísť domov v podstate. Lebo elektroniku som fakt chcel nájsť, takže... Už som v pohodičke. Už mám misiu splnenú, pretože to môžem potom upgradeovať dôležité veci doma. Dokonca je tu aj telefón, možno že aj ten bude mať elektroniku. Ukáž to sem. Superwire. Batéria, plastik. Nemal. Škoda. Sa nedá akože do toho domu vôbec dostať, no? Toto bude mať tiež elektroniku, kámo. Telka by mala mať, no, ale neviem, či mi to dobre padne. Čo to je? Pick-up, tu, plastik. A kde je elektronika? Musí tu byť. Neviem zobrať.
Ta playera je vypálená. To frasa tam, já nic nevidím zase. Ach, můj bože. Dobré. To jsou nápady chodit v tmy. A já jsem se všechno pobral. Ještě backpack jsem pozrel. Tu je něco ještě při schodoch. Plastik, to je nič. Proč nemůžem ten plastik zobrať? Můžem, okej. Okay. Můžem to aj hodit, kámo. No ninja shurikeny! Hehehehe! Okej, okay, ideme do auta. Někde nevím, kde je zase, ale nevadí. Máme elektroniku, tak můžeme jít domov, teoreticky. Ještě bylo, bylo dobré získat je viacej. Máme iba jeden kus, to je dost málo. Oh my god, já se bojím. Unit zvuky. Tak všade, keby někdo chodil mi po hlavě normálně, taky, také zvuky jsou tu. Dobré, kam půjdeme teraz? Ako můžeme pozrieť tuto oblast, čo je tu. Se mi zdá jako schodné, že tam by mohlo být něco zajímavé. A moment, čekaj, já jsem si to... He. Dobre, vrátit se na cestu bude celkom ožíšek. Raz majster povedal na praxi, povedal moje priezvisko a povedal, že jsem ožíšek. Nevím prečo. Podle mě jsem poriadný orech kanadský, ale nevadí. Hehe. Asi myslel, že je obtížné ma identifikovat. Já se mi rozprávám úplně hlouposti. Nevadí, nevadí. Pohodičke jsme. Nevím, kde je cesta. A už jsme na cestě, zdrejme. Je taká zabavná hra toto, kámo. Já nevím, že jak ho mohli vymyslet. Hej, ideme po cestě? Ideme. Já si myslím, že tu bude stačit, keď zobereme jeden ten nanochor, ale uvidíme, že jak se to bude vyvíjať. Dobré, snad tu najdeme něco zajímavé. Tu je autíčko. Chci se nám ho prehľadávať, jako... Moc se mi nechce, ale může tam něco zajímavé být. Budeme radši ty domčeky poprehľadávať. Tím jak jsou nějaká anomálie, jako vidím. Jojojoj, joj, tu je radiácia, zrejme. Nezabudnite mi do komentárov napísať vašu prezývku. Kterou vám někdo dal, například. Oh my god! Jsme celkom schytali, mám jít ďalej, tady je to? Dobre, to by bylo nebezpečné, keby že jsem není odizolovaný, jak to správně chápem. Len zadok je nějak poškodený, teraz. By som išiel nějak... To se dá výzore? Dá sa, nie je to asi ideálne tu chodí hore, čo? Dobré, anomália, která mi zahrá do uška lahodnú pesničku. Kdyby se to tu tak odparkoval? Nevím, či to tu je bezpečné. Dá se, že naše svetlo schytalo nějaký elektrický šok. Nevadí. Já nevím, co tu mám robiť. Asi si zapnem jednu flajeričku. Aj keď není asi dobré ich používať tak veľa. Kam mám ísť? Počkaj, tam je niečo zaujímavé. Juchu, konečne! Juchu! Aha, tu tak, tu tak to vyzerá, že to tu je celkom akože population vysokého charakteru. Nejaký prístav to tu vyzerá, že by tu mohol byť. No a tu nájdeme niečo zaujímavé. Počkaj, počkaj. Lepiacích pások budem mať veľa. Toto jak sa nedá otvoriť, asi to je iba fake. To je všetko, čo sme tu našli, až táto budova vyzerá super.
My se nevíme dostat dnu? Ty ne. To je nič moc. Počkej, zkusíme. Dobre, množstvo flare sa nám zvýšilo, takže môžeme si ďalšiu zapnúť. Tu je to troška nebezpečné, no. Počkaj, tu nech zadok, nemôžeme otvoriť. Bolí. Tu je toho ale fakt veľa. Je toto. Sealing kit. Sa môže hodiť aj nemusí, no. Čo nevieme brať sealing kit. Dúfam, že neumrem teda. Čo je? Čo to nejde? Čak to mám nastavené, kámo. Ty toto iba zničím. To sa neoplatí takto robiť. Dobre, spravím to takto. Wrecked car, wrecked car. Okej. No neviem, či sme našli niečo zaujímavé. Máme niečo zaujímavé? Kopec vajar možno je zaujímavý. Farby máme rôzneho charakteru. Máme dva kusy elektroniky. Ale kto je tu bohatý? Kto je tu boháč? Konečne sme sa stali John Bon Jovim zadarmo. To je neskutočné normálne. O, tu sú ďalšie vecičky. Ale prosím ťa. Čo sa nám to tu len deje? Ja tu zarábam. Ukáž? What does this button even do? Okej. Myslím, že to bolo v Dexter Laboratory, to len taký típok. Tu, ideme naspäť do auta. Nebojte sa, milí diváci, nemám dobrý orientačný zmysel, idem podľa tej šipky. Vôbec neviem, kde som a čo tu robím. Tu vyzerá nebezpečne. Možno by som opravil tie zadné dvere. Tie vyzerajú hodne zničene. Dobre, poďme sem popodávať veci. To znamená, že toto všetko sa popodávam. Ja by som mal zjesť toto mre. Popravde. Dám si to sem a zjem to celé. Koľko mi tu to dá percent? No ono mi to... To je koľko málo! To si robíš srandu, nie? Dobre, počkaj, jedno by som si toto nechal tu. Tu. Aaaaaa, milí diváci, konečne som našiel. Decal kit, to je načo? Aby sme si tu mohli robiť tuning, milí diváci, fajnového charakteru. Bude som mňa profesionálny tuning master. Nechám, asi zoberme určite, na 100%. Koľko máme ten elektroniky? Ja sa musím vrátiť, ale... To je plazma, to nie je elektronika. Ja sa musím vrátiť bezpečne domov, pretože mám veľa elektroniky a vôbec ju tu nevidím. Kamo, ja neviem, kde tá elektronika je. Ja som absolútne mimo. Je tu vôbec? Počkaj, elektronika... Aha, mám 4 kusy. To je neskutočne veľa. Tu je neskutočne veľa. Obrovské množstva zásoby sa dostávajú do môjho tela. V každom prípade ideme to zasilovať. Async quick slot, dvojka... Dvojka, zatvoriť. Šupnú. Ešte čo tu je také poškodené? Asi nič, že? Len to troška. Asi predný bumper bude lepšie, keď bude zatentovaný. Aj kapota. Dobre, kolesa sú v dobrom stave. Možno toto zadné ešte troška. Tak. Už toho nemáme moc, takže si to odložíme. To už asi zbytočne odkladať. Ale možno by sme vedeli spraviť ďalšie, keby chceme. Silinky nepotrebujeme, my potrebujeme... toto.
Nemáme Heavy Chaos, takže by sme nevedeli spraviť. To není dobré, lebo sa odtiaľ to nedostaneme, keď sa niečo zle stane, takže môžeme ísť radšej domov. Ale môže sa nám podariť niečo nájsť. Ja by som to tu vytočil možno sem. Alebo by sme mohli ísť po tejto celej ceste a ísť sem na toto miesto. Neviem, čo je toto zelené. Čakaj, musíme to priblížiť. Čo je toto zelené? Zelené je neviem čo, kámo. Absolutne netuším. Neviem, čo to je proste, no nemám to tu ukázané. Počkaj, ešte môžeme ísť nižšie. Áno, no, tá legenda, to je tu toľko vecí, že by som sa unudil na smrť, kým to mám všetko preprečítavať. Možno nám bude stačiť iba tento jeden paštekový rohlík, uvidíme. To je taká zábavná hra, kámo, tu je jedna z najzabavnejších hier v dejinách vesmíru, normálne. Samozrejme, nechcem uraziť Boha, ale vyzerá, ako keby Boh uštikoval na kolene. Vy, čo ste veriaci, tak to neberte ako zlom, chápeš? Nechcel by som stratiť všetkých mojich divákov krásnych. Takisto 2% žien, čo sem chodia, podľa toho, čo ukazuje kanál. Čiže jedna žena za rok. Ale nevadí, to je viac ako nula, chápeš? Takže musíme sa aj v komentároch dobre správať jeden k druhému. Tak. Prejdeme to po tejto celé ceste, možno niečo nájdeme po ceste. Počkaj, nepoškodili sme si niečo? Nezdá sa, že sme v poriadku. Nice, milí diváci. Ja som tak rád, že máme tú elektroniku, teraz stačí, keď dojdem domov a budem spokojný. Čo je hento pre Boha? Tam chodí nejaký Decepticon. Počkaj, poďme pozrieť tu nejak do tohto auta. Rád by som našiel Chemicals, no. To nebude ono, nevadí. Danger, to není dobre. Čo ma posúva? Mňa niečo posúvalo, videli ste to? Mám normálne strach z tejto hry. Ono ma normálne posúvalo, to som ja sa neposúval, to ma sa mne niečo posúvalo a ja sa teraz bojím. Okej, hem to je nebezpečná vecička. Sú tu nejaké túlenie. Napadajú ma veľryby, volajú ma. Túlenie s veľrybami. Oh-oh. To bude boleť. Á, ale to ináč, toto elektronická šokovej celkom poškodí auto. Nepríjemné. Ale už som bol v tom, milí diváci, fajnový, takže už som musel utrpeť veľké škody. A naše auto je vo veľmi zlom stave. Nemáme chemicals, takže sa nemôžem opraviť. Ale rád by som išiel domov. Počkaj, tu máme autíčko, ktoré by som rád prezdrel. Neviem, či to nepojde smerom dole. Nevadí. Ja nič nevidím. Dobre, choď, kde chceš. Nenašli sme chemicals. Nemôže z kolesa vypadnúť? Asi nie, že? Nemyslím si, no. Nevadí. Kde máme auto? Tu je. Keby ste náhodou zháňali kosačku, tak tu je profesionála. Hehe. OK. Nemám až, že máme to auto celkom poškodené teraz. Na niektorých miestach je dosť žlté. Tie zvuky sa mi vôbec nepáčia, to nech to skúsime prejsť okolo. Jop! Skoro som skoro som nadával. Ale nebola to nadávka, ale blížilo sa to k tomu. Mal som si zobrať viacej tých repairovacích vecí. Dosť ma to hnevá. Počkaj, tu nepriateľské vojenské sily idú po nás. Kámo, ja sa bojím. Čo je hento tam modré? Niečo modré ma volá. Idí domu. Čiže, chcem toto prehľadať. Chemicals, prosím. Scrap metal. Jemný chemicals. Nemáme. To není dobré. Tu je skôr zlé ako dobré. Na co znám s takýmto poškodeným auto podarí dostať domov? Pretože sa domov chcem dostať.
Nerád by som prišiel o tú elektroniku. Myslím, že keď sa ti nepodarí run, tak proste sa vrátiš domov s úplne zničeným autom a môžeš pokračovať ďalej. Ale neviem, lebo túto hru som nehral, takže neviem, ako to funguje, samozrejme. Verím v to, že to tak funguje, teda. A mám taký strach v tejto hre. To je viacej strašidelné ako tie niektoré hry, ktoré majú byť strašidelné, vieš. Neviem prečo, ale... Remnant Experiment. Je, počkaj. Tak hento je vlastne moja vlastná, čo som si dal. Jaže, čo sa tu objavuje modrá značka? To je moja vlastná modrá značka, vieš. Dobre, ideme ďalej. Teraz tady auto. Ja by som išiel domov s tým elektronikou, som spokojný, že som ho našiel. Len sa bojím, lebo máme troška poškodené auto. Au. Neviem, že čo by bolo dobre najlepšie opraviť z tých vecí. Oh, baby. Počkaj, ja nemám zapnuté svetlá, alebo prečo nevidím nič? Tak si zapínam svetlá. To je blinker, nie? To prasa. Ja skúsim háčko. Ja nevidím ani nevidím na to, aby som ich zapol. Ale podľa mňa ich nemám zapnuté, lebo je tma. Ja budem plakať. Musí byť niekde. Aha, no tak toto je super, ale to nie sú predné svetlá. Ale je to veľa príjemnejšie teraz ísť, popravde. Dobre, aspoň niečo, však to osvetľuje trocha aj vonkajšok. Ja nevidím nikde, kde sa zapínajú svetlá, popravde. Čakaj. Musí byť blinker, nie? Alebo klimatizácia. Ja neviem, kámo, ja som mimo. Vypnem to. Nech mi to nemíňa baterku. Dúfam, že bude stačiť jeden ten anchor, lebo to bude problém, keď budem potrebať viacej, tak budem musieť ísť hen tam hore po ten malý asi. Tu sa mi tu nepáči, tu je veľa týchto rôznych vecí. Prejdeme za to. Sme takmer tam, kde som sa chcel dostať. Čo, toto je tak zabavná hra, ale je to sa strašne ťažko natáča toto. Vieš, lebo keby si keď pokazíš run, tak čo? Vieš, to je ten problém. Dáme si flairu asi. Flair máme dosť, aby sme ich mohli míňať. Lebo niekde by mal byť anchor a malo by tu byť ešte niečo ďalšie. Dobre, tu máme radiáciu, ktorá sa mi moc nepáči. No jasné, ale do toho anchoru my budeme musieť dojsť autom. Lebo keď nepôjdeme autom, tak vieš ako. Tak zomreme. V podstate. No už aj zomierame teraz. Takže ja sa musím autom prísť. V podstate. Nie, kámo, a toto ma už tiež zabíja. Dobre. Chápem sa, že čo som urobil chybu teraz. To není dobrá situácia, no. A nie som na tom ani vôbec dobre teraz s HPčkami až tak, jak by som chcel byť. Možno by som si mal dať first aid kit, ktoré nejaké mám, alebo by som sa mal najesť. To bude problematické aj dojsť tam tým autom. To je tak z kopca strašne. Jak to vybavíme? Ideme tam skúsiť ísť autom? Myslím, že to není dobrý nápad, opravde. 10 krát nabúram, kým tam dojdem. Ale zase nosiť to do auta je tiež problém. Čo je toto? Musím skontrolovať, lebo to môže byť niečo dôležité.
Pneumatic deposit box. Duct tape, plastik, duct tape, teorie. OK, zajímavé. To si potom můžeme pozrieť, čo to je, jaké teorie. Já nevím, kde je auto. Tu je. Dobré, zkusíme tam ísť prostě dolo, tu na dolom. Já nevím, jak se zapínají světla, proč se to nezapíná háčkom. Počkej, já jsem si dal svou chybu. Necháme to auto tu? To by nemalo být daleko od toho města. To máme doničené, já nevím, či dojdeme do cíla, tak to pádom. Dobré. Budem věřit tomu, že dojdeme, no. Čo je najviac poškodené na aute? To je nič, ja mám málo aj benzínu asi, kámo. Tieto dvere sú dosť zničené. Tieto dvere majú tiež nejakú malfunction. Chýbajú nám chemikálie, no. To je blbé. Dobre, no. Co se dá robiť? Kde to mám akože pozrieť svetlá? Okej, bol som pozrieť, že ako sa zapínajú svetlá. Asi z. Tak dvere sme chceli najviac opraviť. Tieto. To nejde. Není to dobrá situácia, no. Môžeme ísť domov vôbec? Alebo potrebujeme ešte jedno? To by bolo veľmi zlé. Nepotrebujeme, okej. My môžeme možno sa gatewaynúť dokonca sem. Nemôžeme. Ha! Bo táto gateway je príliš blízko. Keď zacúvame, tak tam môžeme ísť, podľa mňa. Hehehehe, tak asi zacúvame. Moment. Nefunguje to. Čo mne nesvietia svetlá? Dobre som hovoril, že toto svetlá. Ja mám svetlami. Podľa mňa sú v pohode tie svetlá. Ja neviem, čo im je. Ale je pravda, že svietili na začiatku?
My som zacúval kúsok a môžeme ísť potom aj hentou gatewayou. Nevidím ani holé nič. No asi sa domov nedostaneme, popravde. Nedostaneme sa nikam. Už má byť cesta. Ono by to byť OK. Veľká protection is compromised. Neviem, či nemám ísť radšej hentou gatewayou. Aha, však tu zomíram. Je dosť možné, že to ma teraz bude celú dobu zabíjať, popravde. Neviem, či to stíham. Asi ma to zabije. Jak si dám lekárničku, kámo? Poľa mňa to stíham len tak, tak, ak to stíham teda, no. Asi to nestíham. Večko. Dal som si healing item. Ja neviem, či vôbec idem. Nevidím ani prd. Zvoní mi ta smrť, kámo. Ja som blízko strašne, ale... Nie, prosím! Ja neviem sa pohnúť asi. To je škoda! Nemám už ďalší healing item. Nevidím nič.
Já tam zkusím obehnout, já nevím! To já jsem oblízko! Já jsem mal elektroniky kopec. Last pinged at, huh? Back at the garage. How could that be? Oh, car got you back somehow. Very, very interesting. I'll have to observe this first. Čo, neviem sa ani pohnúť. Asi som o všetko prišiel, čo? Ja som tam mal tú elektroniku. Veľká škoda. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, neviem, jak sa mám pohnúť. Možno musím načaržovať batériu, teoreticky. Tu, nepríjemná situácia, popravde. Ale od toho sú hry, no. Nemôžeš mať všetko, chápeš? Dobre, milí diváci, ďakujem veľmi pekne za vašu profesionálnu pozornosť.